Tak poďme na to. Konečne tu máme dlho očakávané video na Veniči Claro. Konečne som sa aj ja k tomu dostala, nakoľko teda chodí vás nespočetne veľa na našu predajňu, za čo sme vďační a ste prvoradí tu na predajni. Takže videa točíme až keď vyjde nejaký čas. Konečne sa nám to tu trošku uvoľnilo, tak si ho poďme ukázať. Veniči Claro je absolútna novinka od Veniči, ktorý je v ponuke, alebo ktorý nám prišiel koncom minulého týždňa. Nachádza sa, alebo ponúka sa v štyroch farbách a je to farba Forest, ktorú si tu aktuálne vieme ukázať. Je tam potom farba Karamel, tá Karamel je u nás aktuálne najpredávanejšia, tam máme toľko predobjednávok. Potom je tam farba Vanilla a farba Nor. Nor je čierna. Ja vám ten kočík teraz tak zbežne rýchlo ukážem, čo všetko ponúka, aké sú jeho benefity. Porovnávať s Tinum Uplinom si ho porovnáme niekedy na budúce, lebo aj také dotazy sa nám množili. Ale teda samozrejme, že Upline je trošku v inej výbave a trošku v inom prevedení, ako je Claro. Claro je zase kočík, keď hľadáte za nejakú výbornú cenu. Dostupný kočík, ktorý dobre vyzerá, dobre sa ovládá, je ľahký, spratný, tak Claro nemá za mňa konkurenciu. Má dlhú strižku, aby som začala, teda pôjdeme odohrať smerom dolu. Viem si ju pekne predĺžiť. Mám vetranie v hornej časti, mám sieťku, mám v dolnej časti sieťku. Takže viem odvetrať aj hore, aj dolu. Vanička patrí k takým väčším priestranejším s nánožníkom po obvode na zips. Pozrieme sa aj takto do vaničky. Celé vnútro viem klasicky odzipsovať, vyprať. Výborný penový madrac, tiež je vlastne už v navliečke daný. Súčasťou kočika mám tašku a mám tam pláštinku do dažďa. Výšku vaničky si viem tak ako pri iných modeloch Veniči regulovať výškovo, takže viem si pamäťovými tlačítkami odkliknúť vaničku. Odložím. Viem si dokúpiť zvyšovacie adaptéry. A viem si tú výšku vaničky zvýšiť. Hlavne pre vyššie maminy. Alebo keď je nižšia mamina, vyšší tatino, tak je to aj takto vyššie. Je to pohodlnejšie na manipuláciu s bábetkom a ten kočík lepší prístup do košíka a aj lepšie vyzerá. Je taký elegantnejší. Má oblú vaničku, teda oble hrany. Je tu teda súčasťou aj takáto praktická prebalovacia taška. V taške nájdeme pláštenku, prebalovaciu podložku a popruh na zavesenie cez rameno. Je delená aj teda s vonkajšími vačkami. Teleskopicky nastaviteľná rukoveď. A poďme teraz ešte na športovú časť, ktorá vás určite zaujíma. Vanička je inak ľahká, keď aj sú, že potrebujete niekde na poschodie niesť, tak tá váha je tam super. Adaptéry odkladám. Takto vyzerá športová časť. V cene športovej časti, alebo teda v cene kompletného kočíka je aj nánožník na zimu na nožičky. Vetranie tuto v hornej časti. Viem predĺžiť tú strižku. Mám páčkové polohovanie, je tam set, je tam poloset a je tam potom úplný lach. Na toto sa často pýtate, že či je tam teda rovina. Je tam 100% rovina. Ten športový kočík viem mať tvarok k sebe, alebo si ho viem otočiť aj od seba. A súčasťou je ešte potom nánožník. Skladanie, tak ako sme zvyknutí pri Veniči. Tu sa mi páči, že tá hmotnosť toho kočíka je fakt nízka. Ručka dole a zoberiem ako tašku. A dá sa takto prakticky zložiť v obidvoch smeroch. Takže Claro nájdete dostupné aj u nás v predajni, aj na e-shope. Ak vás zaujal, tak sa kľudne dobehnite naň pozrieť a my sa budeme na vás tešiť.